počkaj. Tak počkaj, ja si sadem ako... Adam, poďme trošku rozprávať. Sa nevieš počkať? Ako sa nevieš počkať? A trošku... Dobre, ja tu mám tyčku, ty! Dobre. Dobre, to sme... Máš také dlhé vlasy, že? Čo máš, Arno? Gík, cez video! Marek, šasne! Ne, ne, ja sa bojím! Ja sa bojím! Ja boj! Ne! Musíš trochu podkočiť! Ja bym behať! A ja to sa vylezem! Boj! To sa môžem! Páte, poď na moju stránku! Divene, to sa tam vtísla, tež! Ostala zaseknutá! No boj, stane trochu! Už ja som sa fakt sekol. Už tak sa prevrátil. Už som prevrátil. Však to nejde. Zadaj! Ne, ty Marek! Aďa. Počkaj. Seknú tú Anetu. Počkaj, jo, sedím. Sedím sa ako škúvalke.